Megafoto na Račianskej ulici v Bratislave pre vás štartuje teraz v lete jeden prekrásny magazín, ktorý budete môcť sledovať každý týždeň v premiére na stránke megafoto.sk. Je to jedna z najväčších predajní na Slovensku, ktorá sa zaoberá fototechnikou a všetkým, čo k tomu patrí. Prinesieme vám množstvo rád, tipov, návodov, ako správne používať digitálne fotoaparáty, zrkadlovky, ako vytlačiť fotografiu. No a prečo to práve prinášame teraz? Začína letná sezóna. No a čo krajšie si doniesť z dovolenky ako prekrásnu fotografiu, ktorú vám tu spracujeme, vytlačíme, vyvoláme, ale pochopiteľne s našim foťakom sa všetko oveľa lepšie fotí, pretože my sme Megafoto a my máme mega veľký výber. Ako prvé, čo vás uvíta, je milý, školený, profesionálny personál, ochotný vždy poradiť a predať to, čo potrebujete, nie to, čo nepotrebujete. No a pochopiteľne so zľavou. No a tie zľavy máme predsa mega zľavy. Po ľavej strane máme statívy a ba dokonca i nejaký mega ďaleko. Profesionálne vybavenie štúdia, môžete tu nájsť domáce kiná, príslušenstva, zrkadlovky, kompakty. Čo sa skrýva v tejto časti predajní Megafoto na Račianskej ulici, sa dozviete po krátkej reportáži z Auparku, ktorá vám to priblíži. Dnes je 21. máj, niekto ščítava ľudí, no my tu môžeme ščítavať napríklad také veľkosti fotografií, ktoré dokážu na Račianskej ulici z Megafoto vytlačiť. Od A4 až po 13 metrovú dĺžku a šírku meter vám dokážu vytlačiť čokoľvek na veľmi kvalitný papier. No a dnes si tu môžete rozbaliť takýto exkluzívny darček. Rozbalte si darček od Megafoto. Stačí len poslať mailikom vašu fotku a na Račianskej vám A3 vytlačia úplne bezplatne na veľmi kvalitnom papieri, pretože sú to profesionáli. No ako vidíte, možno, že už teraz prví odvážlivci dajú fotku svojej frajerky, po prípade svojej babičky. No vidíte, mega vtipné, možno bude aj megavtip.sk. No pochopiteľne ste v predchádzajúcej reportáži videli to, že vám vieme vytlačiť až takto veľké fotografie na mieste a možno i na počkanie, a to úplne zadarmo. Nie len veľké kabele, ale aj veľké fotky robí Megafoto. No a my už tu máme prvé výtlačky z Auparku, ktoré sa nazbierali a ktoré si teda bude vytlačiť. Tuto je nejaká čivava. Ak sa mýlim, nie zajko. Pochopiteľne od babetka cez zajačikov tu nájdete všetko. Takýmto super kupónom môžete mať jednu A3 úplne zdarma pri objednaní dvoch. Vidíte, máme to tu so zľavami, bestsellery, novinky, a dokonca 1+1. No tak tu mi evokuje, že keď jeden kúpim, druhý bude možno zdarma. To máte 1+1, dostanete jeden počák a jedného z nich. Jeden vie dobre variť a druhý vie dobre kosiť trávu. Inak si trápil. Ty vieš variť, hej? Ja viem kosiť. Vy si odfotíte toho, kto vám predáva ten fotoaparát. Ak sa posunieme opäť ďalej v tejto predajni, najmilší predajca. Čo k tomu dodať? Ako som na úvod povedal, milý, školený, profesionálny prístup. Dobrá značka, to sa nemusíte báť. Cenu na to? To je 200, pozriem rovno aj tu 300. Určite 200, 300. Veľký výber batohov, príslušenstva pre vaše digitálne fotoaparáty, zrkadlovky, kompakty, pretože ich potrebujete mať v suchu a v teple, pretože nič horšie ako utopiť foťák, ale aj ten by sme vám tu určite opravili. Skutočne chodím do Megafoto ešte keď boli na starej adrese a vlastne aj celkovo tento Pentax, aj sem chodím objektívy kupovať a sú super. Prístup je výborný a vážne nechcem až tak chváliť, lebo dneska sa to nenosí, ale proste oni majú tú tradíciu a snažia sa pomôcť. Čiže vždy ste našli, čo ste potrebovali. Tu áno, prístup skutočne fakt dobrý. Ďakujeme za sledovanie prvej úvodnej časti seriálu, s ktorým sa budete môcť stretávať každý týždeň v premiére na stránke megafoto.sk. A od tohto sa potom presunieme na úplný piedestál a to sú potom... Počuj, ja som si cvrkol. Tam pohode. Skoro si dobre. Si pohode, bežíme? No. Na tú časť... Ideš. Na túto časť... Čo je? Nič, vidíš? Bežíme? Napísané je tu nebabrať, takže v tejto chvíli to nebabrám. Tak to už je dobre, tu hneď ak predáš foťák, tak už tu cvakáš. Áno. To nemáš jak niekde inde u konkurencie, že kúpiš foťák a zistíš v aute, že ti nepasuje do toho baterka.